Ježiši Kriste, ja som zase stlačil za tlačítko, ja som chcel dať odpauznúť, ale ja to stopnem, takže nahrávam znovu. Takže čus, ahojte pri ďalšom parte a pokračujeme v hlavnom úlohe a jej názov je, myslím, že Lov na magii. OK. Takže ideme sa pozrieť po tom, čo hovoril Cecil. Místomocík, o ktorom mluvil Cecil, takže kde je? O ktorom kecal Cecil, kde si? TNT. Pustite si AC/DC TNT a fakt budete vedieť, čo je to dobré. A ja musím nájsť, kade sa dostanem. No neviem, som zvedavý kade. To je fakt blízko toto mesto. What's this? Clad in hues of green, amidst shrubs he's seen, crouching on legs bent, catching flies to rend. A bored Scoia'tail waiting in ambush? This must be a frog, to be honest, but your answer's better. Dobrá konverzácia. OK, bebe, tak kade. Fú, ja fakt... A tuším, už viem. Tade. OK. Možno viem kade. A človek, oni tu majú aj ľudí, aj sedliaci, aha, chápem, sedliaci hesný. Toto Bratislavaci asi majú radi sedliakov. Oni ich priam milujú. Teda neviem, či vedia, čo sú to sedliaci. Pochybujem. Oni myslia asi vidlákov, nie sedliakov. No síce, ako si myslíš, že to je to isté, no. Tak viac menej je, hej. Fú, počkať. My asi viem, čo myslím, čo hľadáme. Asi viem, čo hľadáme. TNT. Jasné, viem, čo hľadáme. Toto som ešte plnil, toto si ešte pamätám. Ja som to stopol. Tam, kde sa budete byť s harpiami. Lebo som to nevedel prejsť a potom som sa rozhodol, že budem plniť vedľajšie úlohy a že to budem rovno natáčať ako návod pre tých, čo to hrajú. Chcem splniť všetky vedľajšie úlohy, ale asi niektoré, ktoré nebudem vedieť. Kurva. Sračkári, hnusný škaredý. Dochni! Poď ty, svinia! Ale ich je zmetku, takých týchto fakt škaredých nemusí. Zajímavé, je tu toho dosť. Harpie zasnaté. Tam máš svinia. Nechápem, ako mohli zabiť také sračky. Keď ich sa tam vyrojí potom miliárd vrženie. Celá armáda. OK, bebe, poď. Je tých sračiek tu naskazu v tomto zaklínačovi. Asi ako v každom RPGčku, lenže sú tie sračky aj silné ako, ale v každom RPGčku, ale predsa len tieto sračky sú niekedy silnejšie ako tí bossovia.
A ak to nevedel, že ako splniť túto úlohu, tak aha, strašne. Ja som to hľadal asi 30 minút. A potom som sa rozhodol, že to idem nájsť na YouTube. OK, bebe. No už. Kombat sa môže zrušiť. Pekný skok. Ani aby som neskočil lepšie. Ale vazie. Ja už mám dračiu onu, haha, to mne preto tak nič nebude. Ale aj tak by sa berú, a pozrite sa. No, ja som, keď som toto prvýkrát hral, tak som nepoužíval žiadne travinky, ako sú elixíry a takéto veci. I keď neviem prečo, by ma to malo aj zaujímať, pretože akože pripravovať sa na boje je fajn, hej. Ale príde mi to zdlhavé. To je pre puntičkárov taká hra. A puntičkár si ju zahrá aj bez toho, aby bola tak náročná. Tak neviem prečo to urobili také náročné. No, kde si ty? OK, mám ťa. Kaďa späť mám ísť? Daj to. A Filipe to asi nebude stačiť, že to je slabé, alebo čo? Neviem, tak sa mi zdá. Dúfam, že to zase nepauznem kvôli záchodu a... nezruším celé nahrávanie. A tak komu to vadí, že? Je to len jeden klik. Ale tak je lepšie to asi pozerať v celku. Vychádzka zase. TNT. Teraz by sa hodil, na tieto vychádzky by sa hodili tie songy, fakt. To sa musím si pýtať sestry, ako sa to robí, a potom budem púšťať songy. To je to asi nie. To je to. Musíte to obísť, lebo oni tam majú textúry a... nepridali skok. Ale inak je to fakt ako vymakaná krajina. Zaklínač je fakt pekná hra. Graficky, zvukovo a celkovo asi je Zaklínač jedna z tých lepších hier, alebo jedna z tých najlepších hier. Len keby vie plávať asi. Ale na čo plávať, že? Škoda času. Ale nemusel by som tú rieku obchádzať. Tu sa mi nechce zbierať veci. Filipa je hneď vedľa? To si idem pozrieť, či je Filipa hneď vedľa. Hej, no je hneď vedľa, no. Škoda, že nemôžem prejsť. A byť hneď u nej. Tam bol Jobert. You trying to be funny? Stop staggering around town with that sword drawn, alright? Jasné. Zabudol, že vy máte pravidla. Kedy dávno som zomrel v meste, lebo som nevedel, čím sa zasúva meč.
Nepozrel som si to. Fakt. Takým som to zistil. Tak prešlo niekoľko kapitol. No tak asi tak ani jedna prešla kapitola, keď som to zistil. Hneď ako ma zabili, tak som si to pozrel. Bože, ja som to trafil, ja som dobrý. Už mám vonku to mesto. Filipa, kde si? Na tu si. You wanted to discuss something? Našiel som I magický found one krystal. of the ingredients for Saskia's cure. Show me. Interesting. Getting warmer, but still not there. It's as if I'd sent you to get me the sun and you'd brought me a candle. We need something massive, an item of real power, Geralt. This is a dwarf's dream. Stolen and magically encased in this crystal. It would do if it was stronger. You know what this means? In addition to normal harpies, there are Solano in the area. Solano? Dream Snatchers. The only harpy species to develop something resembling intelligence. They magically bind dreams to mountain crystals. I heard they once inhabited this area. Solano live among regular harpies, but their lair should be full of stolen dreams. One of those would be powerful enough, I'm sure. You'd have to enter the harpy lair through the quarry. Unfortunately, the gate to the caves is locked and Cecil Burden won't open it. I asked him on another occasion. Stubborn as a mule, that one. But we must not relent. Saskia clings to life by a thread. Let me show you the desire contained in this particular dream. Don't be hasty to judge. Yes, I can feel it. Whose dream is it? Cecil Burden's. In that case, I need to see the alderman. Got a feeling he just might open the gate for me. Takže on má sen, chudáčisko. A oni mu ho ukradli, alebo čo? Tak som to pochopil. Teraz ho ideme vydierať. Chudák. Fakt. Smeci, my sme fakt smeci. Sa teším na teba, si chudáčisko. Ideš to sa rozkop slovný. Takže kade? Ja som tupec. Čau všetci, musíme si pohovoriť medzi 4 očami. Poď. I need to get inside the harpy lair. No chance. I know all about the harpies. They steal dreams, collect them. I found one, but it proved too weak for our purposes. I need a stronger one. So I'm asking you nicely. Open the damn gate. Listen, Witcher. I want Saskia to recover, I do. But don't ask me to turn this town into a circus just before we battle Henselt. My grandfather locked that gate for a good reason. Imagine if we could all go in there to look at those dreams. Dwarves, peasants, their Scoia'tael, Aedirnian nobles even. All seeing the desires of others. Terrifying. It would be the end of Vergen. What's more, legend has it the oldest stolen dreams can become reality. And I don't want nightmares stalking Vergen's back alleyways come nightfall. Open it. I'll make it quick. Stop pissing me off. You're acting like a drunk suitor. No means no. You know, don't know if I should mention this, but the dream I found belongs to you. What are you talking about? It's an embarrassing affliction, I imagine. Hell, even something of a political liability in your case. Some might even call you a freak. You're the alderman. An ages-old tradition is vested in you. On top of that, you now lead the preparations for Vergen's defense. You wouldn't dare. Imagine your ancestors carved in stone. Condemnation, not pride on their bearded faces. Who knows? Maybe you'd keep your office, but you'd be the talk of the town for ages. And your nephew? Poor kid. I'll open the gate. I promised Scalen's mother I'd be sober as a judge to the end of my days, and I aim to keep my word.
I don't give a damn about ages-old traditions and piss on loose talk. But you're right. I cannot compromise Vergen's morale. You must bury this thing. The secret dies with you, never to be spoken aloud. Understand? I do. Thanks, Cecil. And good luck staying sober. Aha, takže my sme museli ísť nájsť ten slabší kryštál, aby sme našli jeho sen, hej. A potom, aby sme ho mohli vydierať, aby otvoril bránu, aby sme našli 1000 harpí. Tam, aby sme zdochli a nič nedonesli. Samozrejme, donesieme, hej. Nebojte sa, všetci mlčí. My to zvládneme. Ale kade? Asi viem kade. Chudák Cecil. Takú úchylárnu má, takú úchylku, chudáčisko. A teraz je vydieraný. Alebo sa mu to snívalo. Bože môj, to je divné. Mne sa mu snívali také kraviny. Každému sa snívajú kraviny, nie? To je úplne normálne. Let's go drink, friends. I'm gonna get as drunk as a lord. Why's that? They stole it. The plowing bird stole it. My dream is gone. Well, then what's the grin for? Night after night I dreamed of my dead wife for years. Let's go for some liquor. Drinks on me. Načítávanie v tejto oblasti je asi chválené. Ok, mám isté to? Fuj, ja sa bojím. Tak to nejdem. Taká hnusná hudba, prečo dávajú takú hnusnú hudbu? Fakt mám ísť aj to? Je tu čo? Aha. Takže už pohoda, len hliadka. Zaujímavé. Tu rád vidím živé duše po blízku. Mohli by ste ísť so mnou, fakt nevadilo by mi to. Nemôžem vás prehovoriť, poďte so mnou. Nobody wants you here. I've killed Rivians before. OK, takže asi nie. Aby som parťaka bral, fakt. Parťak je dobrý. To je tma, to nemám rád, bože môj. Ešte načítavanie, to je desivé. Načítavanie tma a hudba. Witcher, I might have some work for you. Did I hear you mention a job? Indeed. One very much in your line. I know a collector in Vengerberg. He pays well for all kinds of monster-related curios. Ericus venom? Necker hearts? Sounds doable. Harpy feathers. Why feathers? I never asked. Got the order and that's that. Interested? What kind of coin are we talking about? Why don't we do a test? Bring me a bundle of fine feathers, for which I'll pay you, and if we're both satisfied, we'll figure things out. He's gonna want more than a bundle? That'll mean a lot of traipsing around. A few more, yes. So? I'll keep my eyes open, but no promises. I've got more important things to deal with. Zaujímavé.
Ani nesľubujem. Oh my god, tak ono mi to zmenilo hlavnú úlohu. Smlouva na harpie, takže to si pauzneme, idem si to všetko prečítať. Smlouva na harpie a smlouva na kráľovnú harpiu, takže mám zabiť harpiu a zabiť harpiu, kráľovnú harpii. Mám z tej prvej harpii, mám nájsť veľké informácie o tom, že čo spravím. Netuším, čo mám spraviť. Tu tá loď... O kurva, skoro som sa posral. Poďte vy, svine! Na! Áno, spadlo dole. Sa to krádne sny. Há, vyhral som. Bože, som si to neuložil. Boha! Ty vole, strašské hnusné potvory. Pozrite sa, koľko ich je. Dobre, že to hrám na easy. Ja mám rád, keď mi život klesá pod polovicu. To znamená nebezpečenstvo. A opakovanie hry, bože. Teraz si to už môžem uložiť? Bože môj, taký som šťastný. Všetko pozbierané, uložiť. Hra bola uložená, takže všetko v poriadku, možno ísť nižšie. Čakaj. Len není rýchlo útočia, ani sa nedajú rýchlo útokovať. Pozrite sa, koľko je tých harpí za prvý. Ja nemám pres. Ešte pava, ich je ty vole. Dochni. Nemôžem ukladať, to máš ple. Treba uložená, ok, teraz všetko pozbierať. Zaujímavé. Takže toto mám, videj si doplete harpy, magický artefakt, chceli ísť ďalej. Už 5. Ty svinia! Pozrite sa, na každom kroku jedno. Toľko nebolo ani tých nekrofagov, či ak sa to volí.
Ja mám všetko. My medallion. Čo s ním? Túto si vložím. Nieč, niekde ma nikto napadnúť. Fú, tak to som rád. Takže táto brána bola zatvorená. Boha, to bolo toľko harpíly. Ty vole. No poďte vy smeci. Škriekate ako prasata. Tak budete chvíťať ako prasata, keď ich zabíjajú. No! Pekne si je naučil. Hra bola uložená, ideme tajto, čo? Pekne! Medzi čelo je dal. Do čela je pekne zapichol. Tak sa mi to páči. Vpäť. Mám lepšiu zbroj, hehe. Dračiu. Hehe. Aspoň to nie sú tie kryštáľové sračky. Bo som pobil tých harpí. Zhebni, presne tak. Nová úroveň, to by sa aj zviadovalo, no. Takže, Cčko ešte. Šance na zabití. No, toľko talentov, ty vole. Oh yeah, toto chcem pirlu. A môžem na toto? Mečem je 5%. Randy působíme na čem 15%, yeah.
Ne. Čo to je? Umožňuje pôsobiť... No. Oh yeah. Oh yeah. Tak toto už budem mastič. Oh bože, ty vole. To si dám hádam aj na normál. To čo? Tráve plus 25. Šance na kritický účinok na krvácení. Šance na okamžité zabitie plus 2%. Musím mať toto na proste skoro. Oh yeah. Fú, zdravie plus 100, to bude brutálne, ty vole. Už teraz sa teším. Počkať, F5. A ešte si niečo pozriem. Mutagen nič. Žiadny mutagen. Nedám, nemôžem dať žiadny mutagen. To som si myslel, že budeme dávať mutageny na počkanie, no. Ale ako si ich nedávam. Mám jeden mutagen, to je fakt veľa. Na to koľko ich mám. Ich mám akože všetky predávať. Asi je. Poď ty svinia! Teraz som už silný asi. Si naurobím elixíry z tých harpických sračiek a... Tiež každé harpie. Čo to je? The head of a king. Take it to Sheila. You know where. She'll give you coin and further orders. Heavy. How am I supposed to carry it through the forest? I won't be able to draw my sword. You'll go unarmed, in common clothes. Try to sneak through unnoticed, but if anyone asks, you bring in the witch some sausages. You can see it a mile away, and it stinks of vinegar. I'll have to find a thick sack. Go on, quit complaining. There's no time. Akože sen. Asi hej. Došiel mi moc. Došla mi moc, no. Nájdi artefakt s nejsilnejším magnickým aurou. Hehe, počkaj. Požár. Ježiš, ja som tupec. Smlouva na harpie. Harpie hnízdili na nedostupných skalných žimsách. Když Geralt zistil, že sa k ním nevyškrábe, osudil, že by mohla hodiť trocha zaklinačské technológie. Rozhodol sa použiť pasti na harpie a jak si umienil, tak také učinil. No to si musím pozrieť na internete, čo ako to spraviť. Takže na smlouva na harpie potrebujete harpiské, alebo neviem, ako to mám povedať, rastcu na harpie. Neviem, kde ju kúpiť. Neviem, či sa mi bude chcieť robiť aj tento vedľajšiu úlohu. Kosti sa mi nechce robiť nič vedľajšie. Zaujímavé. Tam sú také červené. Skôr F5. Aj R. No, ja som zvedavý, že či vlastne pôjde tá výbušnina, alebo na harpie. Bá, funguje to.
Dal som to. No je. Easy. Like tutorial. Easy tutorial bol celkom hardcore, no to sa musím uznať. Uložíme si to. Zoberieme všetky stračky. Smluvu na harpie nebudem robiť, ale kráľovnú na harpie máme spravenú. Takže pohoda. Kto si chce urobiť smluvu na harpie, nech si to pozrie na nete, my sa to poďme chce robiť. OK, bebe, takže podívej sa. Čo mám urobiť? A promítač snov. The head of a king. Take it to Sheila. You know where. She'll give you coin and further orders. Heavy. How am I supposed to carry it through the forest? I won't be able to draw my sword. You'll go unarmed, in common clothes. Try to sneak through unnoticed, but if anyone asks, you're bringing the witch some sausages. You can see it a mile away, and it stinks of vinegar. I'll have to find a thick sack. Go on, quit complaining. There's no time. Zaujímavé, tento sen sme už videli. Podívej sa tam, OMG, tak toto ja milujem takéto veci, fakt, že jo, čo mám robiť, prosím ťa? Prečo ste tam nemohli dať najsilnejší sen, ktorý by som si predmietol, a musí tam byť letov sen, ktorý som si predmietol už dvakrát. Fakt, že díky moc. Počkaj, je tu taký iný premietač? Nie, nevidím žiadny. Takže sa musíme ešte poprechádzať, to milujem, ešte hľadať stračky. Harpie, poďte vy smeci. Prosekám vás. Tam máš, dochla si. Nič viac. Poď. No, toto mi je uhnici sa útokom, ty vole, proti útok, ale dostanem rozkop do prdele. To mi je, fakt. To asi na B4 neplatí proti útok. Čo to sme si zobrali? Aha, podívej se. Vyšplhat? Asi chápem. Ukradený sen. Už chápem, čo máte urobiť. Aha, takže máte zbierať sny. No, proste blbosť. To je drakov sen? Draci snívajú. Nová úroveň, je bebe, toto sa mi páči. Jeden talent, škoda. Je. Fú, tak teraz už si fandím.
To 100 je tak málo. Ty vole. Fú. Späťka, dal som späť. Teraz kade. Najdem si ešte taký sen nadal. Zastrané harpie. Hra byla uložená. OK, bebe. Takže idem si pozrieť tento sen. Prečo nie, že? Kade to bolo? By the gods, closer and closer. They'll not catch me. To the workshop. They'll not find it there, over my dead body, Horsons. You'll never fathom Master Baltimore's secrets. It's not far now. Zaujímavý sen. Baltimore sen. To je Baltimore. Bože, mám si vole, si mám hľadať vedľajšiu úlohu ešte, ako som sem chcel to prečo, čo ma nebaví. To je to. OK, idem späť. Ale či pozrite sa, koľko tých sračiek je. A tu bol ten letov sen, chápem. OK, bebe. Počkaj, ja som si chcel zobrať. Kašľam na to. Ešte dostanem vedľajšiu úlohu takú. Láka ma to, ale nie, kašľam na to. Mladých harpí je. Zaujímavé. Nič moc.
Harpy som pobil toľko, že musia všetkých skapať. Ok, bebe, dúfam, že tu budú zase beštie hnusné. Jasné! Vy pičo. Ich je. Ako šprintuje. Pozrite sa. To je sviňa. Znači tie vymakané fakt vedia lietať tie harpy. Letci. 3 cm nad zemou. Sú skôr meditácia. Meditácia, no. Kako sa povie harpia, ktorá medituje? Mediharpia. To sú oni. To nie sú harpie, to sú mediharpie. Medallion's telling me something. Čo a takého ti naznačuje medallion? Musieť byť. Bo vy nedáte pokoj do prdele. Piči! Vybijem vás všetkých! Kurva, pozrite sa koľko ich je, ty vole. Už mi to lezie na nervy. Prečo nemáš pištol? By bolo skôr z krku takéto sračky. Už by si mu dal bazúkou do hlavy teraz. Vyber tú zákrutu, idem si po teba, ty zmetek. Ja chcem cheaty asi. Pozrite sa tých stračiek. Jebem na to, idem vás všetkých pobiť. Kašľam na vedľajší quest, vôbec ma to nebaví. Omega! Jebem na to. Piči. Ich mohli tam viac naskriptovať od boha. 3258. Potom by sme sa nenudili. Piči, keby ich toľko pozabíjam, tak vyhynú, nie že? Vy ma tu ešte strali. No, kombat zasratý. Tu ma fakt tá hra štve. Čo ja s tým šútrom? Taký super šúter, no. A čo ja s ním? Ono mi to dáva vedľajšie questy, ty. Ty krávo pitomá. Kráľovská krev. Kde je Trizániku, večný boj? Už...
Král, no ty vole. Symbol nenávisti, symbol smrti, ty vole, tých questov tu je fakt dosť. Sa si nebudem nudiť. F5. Idem najprv za tou. Idem najprv za Feliciou, či ak sa volá. Filipou. Konečne vidím svetlo, oh bože, ty vole. Človek je normálne šťastný z toho. Hudbu by mohli dávať lepšiu fakt. Taký AC/DC alebo Black Sabbath. Ale nie, soundtrack je dobrý. Fakt dobrý, len niekedy leze na nervy. Už len sa aj za Filipov oznámiť jej, že to máme z krku a týmto skončí ten part. Alebo tieto dva party. What's the meaning of this, eh? Vole, ty si mi zastať ani meč, ty si taký retardovaný, omg. Raz sa tu pobijem s nimi a ja si to budem môcť zase znova, bože môj. Prečo si to nevie schovať automaticky, omg? OK, kde si? Filipa? Kde si? Vytkradnem ťa. No, čo sa to nedá zobrať, omg? No a ty spíš. You wanted to discuss something? I found a stolen dream. It seems powerful. I think it's a dragon's dream. Excellent. That should do nicely. Come back and see me when you have the remaining ingredients. OK, takže... To je na tento part všetko. Myslím, že dúfam, že sa vám páčil. A na budúce budeme pokračovať opäť v hlavnom príbehu. Už neviem, či budem robiť vedľajšie questy, lebo ma to nejak nebaví. Ale tak možno 1, 2. OK, takže to je na tento part všetko. Čau.